Ahojte, vitajte pri poslednom vlogu z Vietnamu a zrekapitulujem vám posledné 3 dni cca, odkedy sme sa nevideli. Naposledy sme sa videli teda v Sape a s tým, že som vám vravela, že na druhý deň odchádzame a už sme chceli ísť teda smerom na juh, ale stále teda po časti severného Vietnamu, keďže viete, že Vietnam je dlhokánsky a naozaj rozťahaný, takže na juh severného Vietnamu, ale teraz sme išli po tej druhej strane, čiže po tej východnejšej, bližšie k Hanoju, aby sme spravili taký celý okruh na mape, keď tak vám sem hodím nejakú fotku. Začali sme ráno, kedy sme sa chceli vybrať smerom na tento juhovýchod a mali sme mať pred sebou cca 4,5 hodiny cesty, čo sme vraveli, že bude zase výkon, ale naozaj nič na tejto strane nie je, kde by ste sa mohli ubytovať. Väčšinou sú to len nejaké také malé chatky, nejaké homestays, ktoré sú tu veľmi populárne, čiže bývate u nejakého domáceho, ako keby doma, že vám dajú jednu izbu, dajú vám tam teda spoločnú kúpeľňu s nimi, jete tam s nimi a viac sa naučíte o tej kultúre, môžete sa s nimi rozprávať samozrejme pomocou prekladaču a tak, a je to také autentickejšie, ale to by môj priateľ naozaj nezniesol, takže sme hľadali niečo také slušnejšie, trošku viac európske a nič také sme nemohli nájsť, nič mu nevyhovovalo a najbližšie, čo mu teda vyhovovalo, bolo 4,5 hodiny a povedal, že radšej si to odtrpí na tej motorke, ako by mal teda bývať v nejakej takej chatrčke aj s domácimi, aj s nejakými živočichmi, vždy tam bývajú a podobne. Takže cestu sme si naplánovali do Nong Trang a toto bol naozaj deň teda smrti pre nás, pretože sme nastúpili na motorku, vydali sme sa a po asi 2 hodinách cesty sme zistili, že nás navigácia vedie na diaľnicu, kde samozrejme motorky ísť nemôžu, takže sme museli zastaviť. Priateľ bol samozrejme nervózny, že som to dala zle do navigácie, že nás to vedie na diaľnicu a nech navigujem správne a neviem čo. A tak som sa pozrela a teda mala som to tam zle samozrejme v navigácii zaškrtnuté, že som si potom dala, že mimo diaľnicu chceme iba ísť, čím sa nám to celé prepočítalo a ukázalo nám to 5 hodín na to miesto, kam sme mali ísť, čiže dokopy 2 sme už prešli a ešte 5, čiže 7 hodín cesty. V momente, ako som tam zbadala 5 hodín, tak ja vravím, že toto není šanca, to nedáme, že môžeme sa vybrať tým smerom, prejdeme, ja neviem, ďalšie 2 hodinky, možno 3, keď sa pušneme, lebo časovo sme na tom boli dobre, bolo iba, ja neviem, 1 hodina po obede, čiže času sme mali po svetle, ak sme tam chceli doraziť, že by to bolo len, keby sme to dali celé, ale že to sa naozaj na motorke nedá taký kus prejsť, že sa proste vydáme tým smerom a potom v nejakom meste sa zastavíme a bukneme tam nejaké ubytovanie najslušnejšie, čo sa bude dať zohnať, pretože som vedela, že jedno mesto ešte pred nami je, kde bolo celkom veľa ubytovania. Nebolo tam nič úplne na takej špičkovej úrovni, ale bolo tam veľa ubytovania. A vravela som si, že budeme unavení, budú nás bolieť zadky, že proste tam dojdeme, niečo tam bukneme a to, čo sme si bukli predtým, necháme prepadnúť, nič hrozné sa nestane. A tak sme išli a naozaj sme sa v ten deň pušli, pretože sme išli a išli a išli. Ten deň bol naozaj deň blbec, ako sa hovorí, pretože sme stihli ešte dostať defekt cestou, na čo teda mi priateľ hovorí, že asi máme defekt, že to cíti, pretože sme išli takými všelijakými bočnými uličkami, kde bola zem naozaj, že tam nebola cesta, bol tam rôzny štrk, kamene, jamy, cesta sa tam kade-tade stavala, Vietnamci naozaj teraz investujú do tých stavaní ciest všade, všade tie cesty rozširujú a robia nové, takže každú chvíľu bolo niečo, takže nás ani neprekvapilo, že sme dostali defekt, s tým, že teda priateľ vraví, že asi máme defekt, že bude musieť zastaviť, plus išiel okolo nejaký domáci a ten nám hneď ukazoval, kýval na nás a ukazoval nám na zadné koleso, takže sme vedeli, že hej, že bude to defekt, takže sme zastavili. Iba sme sa pozreli doprava, doľava, hneď naľavo som zbadala, že nejaký taký klasický malý obchodík, ale že proste vonku, čo majú tie billboardiky a obrázky, tak tam bola nakreslá motorka. Tak hovorím priateľovi, že nech tam prejde na motorke, že ja idem pešo s batožinou tam, že nebudem už na tú motorku sadať. Takže on tam prešiel s tým, ja som tam prešla pešo. A pánovi sme na prekladači napísali, že máme defekt, ukázali sme mu na koleso, on to začal hneď meniť. Ja som zatiaľ prebehla do vedľajšieho obchodíku, kúpila som nám niečo na pitie, nejakú Coca-Colu, lebo oni žena nemali iba pivo a Coca-Colu, takže sme si dali Coca-Colu, čo ja nezvyknem piť, pretože ju moc nechutí, ale vtedy to bolo lepšie ako nič, takže sme si dali Coca-Colu. Pán to vymenil asi, ja neviem, za 5-10 minút možno, bol veľmi zlatý všetko a potom si vypýtal od nás v prepočte asi 2,50 eur za to, že nám vymenil vlastne tú dušu, ktorá bola prasknutá, tú vnútornú. A som sa dozvedela od priateľa, nechal nám plášť. Plášť teda mne by ani napadlo, že sa to tak volá, ale áno, má tú logiku. Takže vymenil nám to prasknuté, dali sme mu asi 5 eur, proste sme mu to zaokrúhlili v tých vietnamských, aby sa to dalo. On chcel, a už aj neviem, ako to bolo, nejakých 25 tisíc, hovorím málo. No, to je jedno. Každopádne sme si to hneď prerátali, že chce 2,50 a dali sme mu proste dvakrát toľko a povedali sme mu, že je to dobre. To ma vždy prekvapuje, lebo tí domáci to nechcú zobrať a stále vám to pchajú naspäť, že nie, že toľko nie. Ale dali sme mu to a pokračovali sme v jazde.
Bohužiaľ, sme boli asi 2 hodiny od našej cieľovej destinácie, keď sa začalo stmievať. A ešte sme to pušli, ešte sme išli, priateľ teda pušol hlavne, pretože tam, keď sa stmieva, šoférovať je Mordor a keď už bola fakt, že tma, tak sme skoro nevideli pred seba a bolo to absolútne nebezpečné. A prešli sme možno ešte hodinu takto, že keď sa stmievalo a až kým to neprešlo do tej úplnej tmy. A v tom momente priateľ proste zastavil a povedal, že ďalej nejdeme, že on si to nevezme na svedomie, keby sa mi niečo stalo, že teda on končí, postavil motorku, vystúpil a že keď chcem teda, že nech si zavolám ja taxík do toho ďalšieho miesta, kde máme a že on tam na tej motorke sám prejde, ale že on ma teda nebude viesť, lebo je to hrozne nebezpečné a on nevidí a tí ľudia šoferujú proste hociako. Ešte keď je večer, tak je tých motoriek aut oveľa, oveľa viac, pretože všetci idú na také tie trhy všelijaké, kde predávajú to jedlo a je to naozaj úplne že šialenstvo. Takže najskôr som rozmýšľala, že čo teraz a zastavili sme pri takom ako keby obchodíku, ja neviem, čo to tam predávali, boli tam nejaké prázdne stoly a nejaké krabice a kadečo, takže fakt neviem. A zobrala som si prekladač a išla som teda za pani tam, pretože to bola dedinka a žiadny taxík by som tam nezohnala a ani Grab mi tam nefungoval, teda nič mi neukázal, tak som išla za pani, napísala som jej na prekladači, že či by mi vedela, alebo teda ja som napísala, že či by sa tu dal zohnať nejaký taxík. Pani videla, že tam stojíme vedľa motorky, hneď mi napísala, že jasné, že dal. Tak ja som jej ukázala, že kam by som chcela ísť, názov toho hotela vo vedľajšom meste. Bolo to vtedy ešte asi 12 kilometrov, tam, kam sme potrebovali ísť. A to bolo cca nejakých 20 minút, tu 20-25 minút, tak nejako. Čiže nebolo to tak ďaleko, ale viete, ako je to po tme, stačí aj sekunda, takže 25 minút bolo dosť. A pani, že jasné, že není problém, tak som jej ukázala teda, že tento hotel je to, že tam chceme ísť. Napísala som jej na prekladači, že nechceme šoferovať motorku po tme. A ona mi ukázala kľúče od auta a že ma teda odvezie autom. A ja, že OK. Napísala som jej, že jej zaplatím, že koľko. Ona mi napísala, že 200 000 vietnamských. Ja som jej povedala, že OK, super. A potom som jej napísala, že či by sme mohli ísť teda tak, že nás tam zavezie a že si motorku necháme u nej v garáži a na druhý deň by sme si po ňu okolo obeda prišli. A ona, že jasné, že není problém. Takže sme nastúpili k nej a pani nám spravila taxíka do hotela, do ktorého sme sa ubytovali. Prišli sme tam, už bola úplná tma, bolo, ja neviem, 7 hodín po 8, takže ja som tam už takmer nič nenatáčala, boli sme hladní, my sme celý deň nič nejedli, len sme pili tú Coca-Colu a ešte sme mali niečo na pitie, kávu alebo niečo cestou a to bolo úplne všetko, myslím. Takže sme tam prišli a hneď sme bežali sa najesť. Pani sme samozrejme dali na miesto 200 000, 300 000 a bola happy jak dva grepy, úplne vysmiatá. Dala nám papierik s jej adresou a s jej telefónnym číslom, že aby sme vedeli zajtra, kde tú motorku vlastne máme uschovanú. Ja som si to samozrejme aj na mape označila hneď, keď sme tam boli, ale ona nám to ešte aj napísala. Takže to bolo od nej veľmi milé. Ešte to tu niekde mám. Som si to nechala, že moja pamiatka, ja si všetko nechávam, taký žltý papierik. Mám jej adresu. Takže sme sa ubytovali, nahrala som vám niečo na večeri, to vám sem dám, pretože 5-hviezdičkový hotel, najväčší v celom meste, naozaj sme ho z diaľky videli, sme sa smiali, že čo to je za obrovská budova. A keď sme tam dorazili, sme zistili, že to je náš hotel a boli sme zase sklamaní službami. Tak to, trochu vietnamskej reality. V reštaurácii nie je nikto, okrem nás dvoch, nahnevaných. Lebo čakáme už 20 minút na jedlo, alebo na pitie, na čokoľvek. Sme smední, hladní a nedoniesli stále nič. A nie je tu nikto. 5-hviezdičkový hotel. Obrovský priestor, 4 čašníci a nič. 2 poháre, aby to tu vyzeralo luxusne, kyblík s ľadom. A 4 plechovice piva. Je to vôbec pivo? To je moje šparátko, to som ja otvorila teraz. Asi je to pivo. Kde to zobral? To podľa mňa bol kúpiť vonku. Neverím, že tu mali Tiger pivo. Je to teplé, preto nesol ten ľad. Podľa mňa to vybehol von kúpiť. To je iná dimenzia podľa mňa. Títo typci žijú v roku 3000. Pivo. Tak to ti to potlačím. S kockami ľadu. Úplne... Naučíš sa tu nové veci, možno budeš doma tak piť. Môj otec by si asi radšej búchal hlavu o stenu, ako si dať ľad do piva. Všetko je v poriadku. Král. Dobre, všetko majú.
Na druhý deň ráno, potom čo sme si dali také skromnejšie raňajky, pretože znova sme boli sklamaní službami na tomto hoteli a bolo tam toho hrozne málo. Musela som si spýtať mlieko, pretože mali cereálie, ale mlieko tam nebolo žiadne a pani prišla normálne 5-hviezdičkom hoteli s tou krabicou mlieka. Ja mám hotelovú školu, takže mne to úplne trhá oči, uši, všetko. Prišla s tou krabicou, otvorila a takto mi to naliala do tej misky, kde som mala ja už cereálie nabraté. Proste mali tam džbány na to nachystané, ale do týchto nedala, alebo nešla to do kuchyne tam preliať, ako by sa to malo, ale priamo mne do misky, takže ma pobavila, ja som sa na tom zasmiala, ale proste, že sa snažia v tom 5-hviezdičkom hoteli ukázať, že sú viac a že aké to tam je pompezné všetko a potom vidíte toto, že ako to naozaj nevedia robiť, aj keď by chceli, ale nevedia. V najväčšom hoteli v meste teraz bývame, to je ten 5-hviezdičkový, kde sa tak dlho čaká na obsluhu. Tuto je obrovské námestie a keď prejdem takto na druhú stranu, išla som do Highlands Coffee, tu, kúpiť kávu, pretože to je taká tá sieť podobná ako Starbucks a majú tam všelijaké dobré kávy. Nie len také tie extrémne silné vietnamské a chceme niečo také trošku slabšie, trošku fancy. A zistila som, že toto je to isté nákupné centrum, čo sme už videli v Sonla. V Highlands Coffee si viete kúpiť aj kávu, či už zrnkovú alebo mletú, rovnako trebárs ako v našom Čibe. Takýto prekapávač na tradičnú vietnamskú kávu, alebo potom mne sa veľmi páčili tieto poháriky, ktoré možno nie sú ani také pekné, ale je to taká srdcová záležitosť a spomienka, takže uvažujem nad tým, že by som si nejaký zaobstarala. A tu vám ukazujem naozaj, aby ste videli taký ten európsky štýl kaviárne, že aj to tu viete nájsť. Čierna káva s ľadom, čiže ako cold brew, a veľká káva s čokoládou a s mliekom. Obidve sú teda large, veľké a platila som asi 3,60. A rozhodli sme sa, že sa presunieme do Hoa Binh, čo je také malé mestečko, asi 75 km je to od Hanoja. A je to známe táto oblasť tým, že je tam krásna príroda, naozaj aj kopce, aj tie ryžové políčka, je tam hrozne veľa takých tých vzácnejších druhov zvierat, ako sú rôzne vtáky a rôzne hmyzy a motýle a všelijaké plazy. A tak. Akože je tam naozaj bohatá tá flóra a fauna, je tam veľmi pekná, aj tá cesta tam bola veľmi pekná. A rozdelili sme si to tak, že ešte sme mali vlastne asi 3 dni, kým sme museli vrátiť motorku, s tým, že sme mali asi 4,5 hodiny cesty pred sebou. Takže sme išli sem a dali sme si taký smiešný malý hotelík. Priateľ tam najskôr nechcel ísť, ale malo to výborné hodnotenia. Volalo sa to Sojo, nejako tak, nevedeli sme, ako sa to číta. Ja som to potom googlila a je to naozaj vietnamská sieť a sú iba vo Vietname, ale je ich tu veľký, veľký počet, okolo, ja neviem, 25-30. A boli sme veľmi spokojní, bolo to tam čistúčke, všetci boli veľmi milí, usmiatí, vedeli naozaj dobre po anglicky, dobre v úvodzovkách, lebo dohovorili ste sa, čo ste chceli, takže to je tu, že dobre. Takže dohovorili sme sa, mali tam naozaj aj výborné jedlo, ja som si dala tú rýžu a tá bola úplne, že mňam. Priateľ si dal nejaký steak, znova veľmi dobre urobený, bol rúžový v strede, ako má byť, čo sa tu ešte nikde nepodarilo. K tomu bol nejaký garlic bread a ešte sme k tomu mali aj nejaký dezert, naozaj výborné a za nízke ceny. Ja som platila asi 3 eurá za tú moju rýžu s tým vajíčkom a priateľ mal také kombo, čo stalo možno 10 eur dokopy, že tam mal aj dezert, aj garlic bread a aj tu ten steak so zemiakovou kašou a nejakou zeleninou, takou brokolica, tam bola mrkva. Docestovali sme do Hoa Binh úspešne. Už nás čakajú od nášho konečného miesta, kde máme naše veci len nejaké 3,5 hodinky a to teda dáme zajtra. A konečne sa znovu stretneme s našou batožinou po vyše týždni. Idem vám ukázať, ako vyzerá tento hotel, pretože zatiaľ sme nadšení a to bol naozaj taký budžetový lacnejší hotel, ale mal výborné hodnotenia. Stojím v rohu izby, aby ste to videli. Je to asi najmenšia izba, ktorú sme doteraz mali, ale asi aj najčistejšia. Úplne, že blišťavo čistá. Tu je posteľ, vešiak, všetko je obrendované, je to značka, alebo teda reťazec hotelov Sojo, neviem ako to čítajú. Vyzerá to tu takto, páči sa nám, naozaj čisté, všetko je obrendované od vody ich vlastnej, šlapok, všetko je v týchto fialovo-modrých farbách, šálky, mydlo, všetko tu máte na prádlo, taktiež vlastnú tašku majú spravenú, úplne, že všetko, viete si takto nastavovať svetlo, zase je to v tých ich farbách, ja som nadšená, tu máte pekne vešiačik, tu je posteľ a tu je veľké okno, ktoré sa nedá otvoriť, ale za ním je proste výhľad obrovský, takže normálne si to vyrolujete a môžete sa pozrieť na to, ako to tam vyzerá vonku. Takto vám to zdvinem, tu vedľa postele, máte, že up a down, záleží, čo chcete robiť. Keď chcete vidieť slnko, zdvihnete. Môžete si to dať podľa seba, ako vysoko chcete.
A tu vidíte výhľady na Hoa Bin. Hoa Bin je teda mesto a je to také stredne veľké mesto, povedala by som, ale momentálne je presne obed, kedy je najmenej ľudí vonku, takže to tu vyzerá tak prázdno. Ale výhľady sú veľmi pekné. Nevýhoda je, že sa to nedá otvoriť, ale zase to chápem, prečo je to tak spravené. A potom je tu kúpeľňa, kde sa priateľ teraz sprchuje a to je takáto malá bunka. Znova úplne čistá, prvýkrát išiel asi do sprchy bez šlapiek, čo je u neho čo povedať. A tam máte toaletu a potom tam máte sprchu. Zastrela som, aby som nestala proti slnku a nežmurila, ale chcela som vám povedať ešte, že je to tu niečo také medzi hotelom a hostelom, pretože tu je taký spoločný priestor, kde si môžete sadnúť, kde môžete pracovať, sú tam gauče, sedačky, je tu vlastne laundry room, čiže na pranie, ktoré je zadarmo k cene, 24 hodín je tu bar otvorený, je tu posilovňa taktiež zadarmo, proste je to také hotelovo, hostelové, ale veľmi pekné. Zatiaľ sa nám to páči naozaj, že keď niekto iba takto cestuje a potrebuje prenocovať, úplne topka. Cesta sem trvala asi hodinku a pol, hodinku a tri štvrte, ale ubehlo to celkom rýchlo. My sme sa ešte v polovici zastavili, že si dáme nejaký nápoj. Dali sme si nejaké smoothie, ja som si dala nejaké také cookies, milkshake, bolo to fakt dobre. Trošku príliš sladké, ale dobre a boli veľmi milí. Takže to bola taká cesta, čo sme si celkom užívali, že sme sa kúsok prešli, asi tri štvrte hodinku, stopli sme sa, sadli sme si, potom sme pokračovali, bola to taká pekná vyhliadková cesta okolo tých hôr, pomedzi všelijaké tie jazierka a tak. A tam sa nám stala taká milá príhoda, že ja som si vybrala ten cookies milkshake, ukázala som to čašníkovi, on prikýval, že jasné, môže byť, my sme si sadli, priateľ si objednal, čo on chcel a chvíľu na to prišiel za nami ten čašník a ukázal na naše kľúče od motorky a akože si ich chce zobrať. A my, že jasné, tak sme mu ich podali, lebo sme si mysleli, priateľ najskôr hovorí, že možno nám ju chce preparkovať, že mu zavadziame, alebo že nám ju chce preparkovať možno do tieňa, pretože extrémne teplo bolo a pražilo slnko a potom tá motorka je vždy taká rozohriatá, ako je čierne kožené to sedadlo. Ale chlapík prišiel, nasadol na motorku a odišiel. Tak už sme sa smiali, že OK, tak si požičal motorku, niekam išiel, fajn. A bol preč asi, ja neviem, 10 minút, dajme tomu, vrátil sa, vystúpil z tej našej motorky a v ruke držal Oreo. Čiže on bol kúpiť vlastne tie cookies, aby mi mohol ten milkshake spraviť, takže nás mega pobavil, že vy si niečo objednáte a on vlastne hlavnú ingredienciu ide kúpiť na vašej motorke. To by sa u nás rozhodne nestalo. Predstavte si, že idete do reštaurácie a oni sa vás pýtajú, či si môžu vaše auto požičať, lebo idú to vlastne kúpiť. Takže sme sa pobavili, ale bolo to milé. Pokračovali sme do Hoa Bin a znova vám tu ukážem, čo som natočila v Hoa Bin. Alebo Hoa Bin, ako sa to má čítať. Tak tu som prišla. Doprava, doľava, doprava, doľava, doprava, doľava. Hrozne dlho a som tu. Obávam sa, že toto je vrchol. A dúfam, že nie. Pretože by tu mal byť nejaký chrám. Ale asi sa k nemu nedostanem. Vyzerá, že je to zatvorené. Pretože aj počujem, že tam niečo prerábajú. Aj som videla pár chlapov ísť s nejakými inštrumentami. Takže asi sa hore nedostanem. A zbytočne som sa sem trepala. Takže to bolo neúspešné. Nenašla som tam vchod, je to zavreté. Niečo sa tam prerába, takže idem naspäť smerom do mesta. Každopádne, ak tu budete, viete, že tu niečo také je a môžete sa na to ísť pozrieť. Myslím, že už vtedy to bude opravené, pretože všeobecne s priateľom máme pocit, že sa tu toho hrozne veľa robí. Oveľa viac ako u nás. Stále sa niekde niečo stavia, cestou sme videli. Či už domy, cesty všade robia, opravujú takéto všelijaké pamiatky a podobne. Naozaj makajú. Cesty majú lepšie, ako my na Slovensku sme zhodnotili. Naozaj, aj v tých menších dedinách majú porobené cesty. Jedine včera sme išli trošku po horšej ceste, ale to bolo naozaj také, že boli kúsky, kde bola horšia, ako keby to práve robili rozkopaná a potom bola zase dobrá cesta. A zase rozkopaná a zase dobrá. A takto. Počujem hlasy. Čo som chcela ešte povedať, že je zvláštne vo Vietname, že oni nie sú vôbec zvyknutí chodiť pešo. A ako náhle ma vidia ísť pešo, či už v meste, alebo teraz túto hore na túto horu, čo je, ja neviem, povedzme, že 15 minút, išli okolo mňa zo 6 motoriek a každá jedna sa zastavila, či nechcem zviesť hore. Akože je to od nich pekné, že vám chcú pomôcť a chcú vás zviesť, pretože im príde divné, že by niekto chcel ísť pešo. Zároveň samozrejme už tá slušnosť u vás a to, že sú ochotní, tak im potom dáte nejaký peniaz, takže obidve strany budú na konci spokojné.
Ale naozaj ako keby nevedeli pochopiť, že chcem ísť pešo, že ma to baví, že je to pre mňa prechádzka. Dajte mi vedieť, ako to máte vy, pretože ja to beriem tak, že sa prejdem a zároveň aj niečo vidím. Oni to ale tak vôbec neberú, oni chcú ísť motorkou úplne najbližšie, ako sa dá dostať. Ukážem vám teraz výhľad. Ideme prejsť týmto mostom dole, na druhú stranu, kde by malo byť také centrum mesta. A čo som chcela k tomu ešte povedať, je, že ma to stále prekvapuje, toto ich zvážanie sa. A na akýkoľvek turistickej takejto atrakcii alebo historickej, kultúrnej, na akej som bola, tak mám pocit, že som jediný človek, čo tam ide pešo. A všetci idú na motorkách. Turistov teda moc nestretávame, jediné teda v tej Sape sme boli v takej turistickej oblasti, ale inak v týchto menších mestách turistov nevidno, takže vždycky som ja sama turista a potom sú tu domáci na tých motorkách, ale žiadny domáci nechodí pešo. Všetky deti, či idú do školy, zo školy, stále idú buď na motorkách, na bicykloch, na takých skútrikoch povedzme, alebo niečo také ako naše kolobežky, ale je to trošku medzi kolobežkou a skútrom. Nevyznám sa v tom, ale na takom chodia tie deti v meste. Ale pešo vôbec. Ja som v tejto oblasti Hoabin už v minulosti bola nepriamo v meste, ale v oblasti ako takej. A vždy som to čítala Hoabin, ale teraz som si to googlila a zistila som, že sa to tak vôbec čítať nemá, že sa to má čítať Hoaben. Takže to B-I-N sa číta ako Ben. A Hoaben v preklade znamená mier. Som si to prekladala v hlave do angličtiny. Znamená mier, čiže peace po anglicky. A samozrejme je to odkaz na vojnu, ktorá sa tu diala v roku 1951 až 52, teda prvá taká vojna Indočíny. Čo som ešte chcela povedať je, že dnes je asi najteplejší deň, odkedy sme tu, pretože ráno o 9:00, keď sme išli na raňajky, tak mi už hodinky ukazovali 27, teraz ukazujú 31, s tým, že teda je tu neskutočná vlhkosť, dusno. Ja mám kraťase, jediné čo tu mám, to sú tie, čo som vám ukazovala, čo som si kúpila v Sonla. Mám tielko a úplne sa potím, úplne zo mňa tečie, takže sa teším potom do sprchy. Fakt dneska je najväčšie teplo. Aj na motorke som mala kraťase a tielko, čo inokedy sa vždy obliekam na motorku, pretože tam ten studený vzduch ako fučí, ako idete rýchlo, tak je to chladné, takže vždy predtým som mala dlhé rifle a navrch som si dávala tričko alebo tričko a mikinu a dneska som bola teda v kraťasoch a v tielku a teplo na umretie. Ale už sa nám to kráti. Hoaben. Hlavné mesto rovnakomenej provincie sa nachádza presne 76 km od Hanoja a 5 km od rieky Da. Okrem nádhernej prírodnej scenérie a historických pamiatok je provincia známa aj pre svoju kultúru, ktorá je považovaná za kolisku starovekej kultúry vo Vietname. V provincii sa opäť mieša až 5 rôznych etnických skupín. Mňa najviac uchvátila príroda a tá vás uchváti svojimi horami, kopcami, jazierkami či pagodami. Dedinky v okolí sú zase známe svojimi sviežimi pomarančovými sadmi a tieto pomaranče môžete kúpiť kdekoľvek pri hlavnej ceste od miestnych, ktorí sedia a predávajú ich, ale nenechajte sa pomýliť. Tieto pomaranče, po vietnamsky cam sain, v preklade terakotový pomaranč, je chuťovo podobný skôr našej mandarínke. Plody rozpoznáte podľa toho, že šupka je výrazne jasno zelená. Hoci som sa dočítala, že môže byť aj zeleno-oranžová, ale my sme videli len tie čisto zelené a dužina je výrazne tmavo-oranžovo a sladká. V potravinách ma tentokrát zaujala čerstvá kurkuma a zázvor, to je super na varenie. A potom takéto smiešne malé cesnaky, ktoré nepoznám. A potom táto pani, ktorá vo veľkom nakupuje francúzske bagety. Ja som si domov priniesla tieto keksy s riasou nori, ktoré zbožňujem, obrovské hrozno, ktoré ma zaujalo na troch, rambutan, ovocie, ktoré poznám, je podobné nášmu liči,
a samozrejme mango, toho sa tu ja neviem dojesť, priateľovi nejaké Pringles a potom nejaké takéto cashew tabličky. Ďalší deň sme sa presunuli do Mai Chau, čo je jedna z oblastí, ktorú mám vo Vietname úplne najradšej a mám na ňu najkrajšie spomienky z minulosti. Trvalo to asi hodinu 45 a tu už naozaj hory vystupujú obrovské, je tu nádherná príroda, je to také nedotknuté, sú tu všelijaké tie políčka zaliaté vodou a všade sú zvieratá, či už rôzne tie vodné bivoly, krávy, kozy, psi, kuratá, sliepky, všade to pobehuje po ceste, je to také naozaj autentický život. A tým, že tam nejdete úplne po hlavnej ceste do toho nášho ubytovania, ktoré sa volalo, mám tu napísané, Hardwick Lake Resort, tým, že sa tam nešlo po hlavnej, ale zišli sme z hlavnej a išli sme do takého údolia, tak tam naozaj to išlo, že sprava doľava, sa máme takéto vývrtky. Takže dlho to trvalo, ale celý čas ste išli nádhernou, nádhernou prírodou, to som vám aj natočila, tam to bolo krásne. Ubytovali sme sa úplne v takom schovanom rezorte, ktorý mal výhľad na vodu, na jazero, na hory, výhľad na nezaplatenie, naozaj, ako priateľ povedal, krásny výhľad. Bazén taktiež mal super vodu, podľa mňa, pretože nebola ani teplá, ani studená. Bolo to úplne presne to, čo som potrebovala, veľmi príjemné. Ahojte, zatiaľ vám nedám žiadnu recenziu, ale práve sme dorazili do Mai Chau Hideaway Lake Resort a takto sa ide k nášmu ubytovaniu, ktoré je tuto dole v tom domčeku. Čiže všetky ubytovania sú v takýchto domčekoch. Tu hore je recepcia, kde sa ubytujete, keď prídete, plus je tam reštaurácia a samozrejme robia nejaké akcie. Videla som, že v sobotu je tam nejaký tanec a takéto všelijaké hlupostičky, aj nejaké plavby robia potom tuto. Môžete po tej vode, po jazierku, aj keď to je celkom veľké jazero, musím zistiť, čo to je dookola hory. Keďže je tu kopec kvietkov, tak tu je hrozne veľa motýlov, to môžete vidieť. A tie motýle tu sú veľa väčšie a farebnejšie ako u nás. Už som stretla aj jašteričku hneď ako sme prišli, tiež takú väčšiu ako u nás. A ďalej tu naľavo vidíte, že sa ide k bazénu. Ešte som tam nebola, zatiaľ som bola len pri tom ubytovaní. Potom som si zaniesla do izby veci a išla som si naspäť po pas, ktorí zatiaľ tie tušky prefocovali. Vždycky si prefocujú pasy a víza, či tam máte pečiatku. Tuto máte všade ruže, to je vo Vietname veľmi populárne, takéto ružové záhrady. A turisti, teda hlavne Aziati, sa s tým fotia a tak. Ideme sa rovno pozrieť k tomu bazénu, aký bude prvý dojem. Zatiaľ ešte neviem zhodnotiť nič, keďže som naozaj možno 5 minút, možno ani 5 minút nie tu v tomto ubytovaní. Poďte sa pozrieť na izbu. Dúfam, že tam priateľ nebude už v trenkách. To by sa mu podobalo. Takže tady to. Tu nejaká palmička. Vôbec neviem, čo sú tieto plody.
ale boli sme trošku sklamaní, pretože sme si zaplatili nejakú executive suit alebo niečo také, že keď už nám to pomaly končí, tak sme si dali naozaj najdrahšiu izbu, akú tam mali, stála asi 80 eur na noc s tým, že to bolo bez raňajok a raňajky sme si potom doplácali. A tá izba nebola bohviečo, akože bola veľká, to áno, ale čo sa týka toho zariadenia, to bolo také staré, stena tam bola proste špinavá, bol tam nejaký hmyz kadetade, ale ten výhľad stal za to. Zhodnotili sme na konci, že keby tam nebol ten výhľad, tak by tam asi nikto nechodil. Naozaj ten výhľad im to tam vyhráva, že tam majú takéto výhľady na tie kopce s tou vodou a všetkým a majú tam ten bazén, ktorý vlastne priamo tam vidí. A je to také schované, že všade naokolo je džungla. Vy ako náhle ste vyšli trošku preč od toho hotela, tak to nebolo vidno, že tam je takýto veľký hotelový komplex, pretože všade bola tá džungla a všade boli tie zvuky z tej džungle. Čo bolo pekné. Nový oblečok. Ideme tu papať. Rozmýšľali sme aj, že by sme išli vrátiť motorku a že by sme sa tam vrátili ešte na nejaké tie tri posledné noci. Normálne nejako taxikom aj s tou našou batožinou, pretože ešte sme mali v podstate čas, alebo teda ešte máme čas. Ale rozmysleli sme si to v momente, keď sme zistili, že keď sme išli do reštaurácie sa naobedovať a potom aj na večerať, tak ani jedno jedlo nám moc nechutilo. Tie jedlá boli také nejaké bez chuti, také obyčajné. Plus tie ceny boli, že wow. A najdrahšie, kde sme boli, čo sa Vietnamu ako takého týka, v 5-hviezdičkových hoteloch to bolo lacnejšie. A myslíme si teda, že je to tým, že veľmi dobre vedia, akú majú polohu, že najbližší obchod je proste 3/4 hodina cesty na motorke, takto, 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 čo sa nikomu nechce. Takže vy si v podstate nemáte kde inde kúpiť jedlo alebo pitie a oni na tom veľmi dobre zarábajú, pretože tam majú ceny či už pitia, alebo aj jedla, alebo aj veci, čo si dáte z minibaru nastavené, že úplne drahšie ako na Slovensku. Idem vám povedať nejaký príklad. Napríklad priateľ si dal z minibaru jedno pivo, malé takéto pivo, čo býva klasicky v minibaroch, a platil 2,70 za to pivo. Takéto maličké pivo naozaj. A to je to 250 ml, že 2,70. Normálne tu vo Vietname v obchode by ste ho kúpili za 50 centov maximálne. Takže sme si vlastne zhodnotili, že ťažia z toho, že sa nachádzajú na peknej polohe, ale na ťažko dostupnej polohe. Čiže oni si tie ceny dali úplne vyššie. My sme si objednali jedlo a ja som platila za nejakú Tom Yum polievku asi 5 eur a to bola naozaj že nejaká paradajková voda iba, bolo to veľmi biedne. Ja by som navarila lepší Tom Yum a to absolútne nemám potuchy, čo do ňoho má ísť. A potom som si dala nejaké tofu s hubami, pretože ma nič nezaujalo v tom listku a chcela som niečo azijské. A to tiež stálo okolo asi 7 eur, 8 eur, tak nejako. A priateľ si dal ribs, čiže rebra, barbecue rebra. A tie stáli okolo 13-14 eur, myslím. Takže také naozaj už naše ceny si tam dokážu nahádzať. A večer sme chceli, že keď sme na takom krásnom mieste s výhľadom v vysvietenej reštaurácii, že si dáme normálne fľašu vína bieleho. A tá fľaša vína stála 30 eur. 780, myslím to bolo, čiže skoro 800 tisíc. Takže 30 eur za fľašu vína vo Vietname. Myslím, že sa zbláznili, fakt sa s koňom zrazili. A ešte sme si objednali nejaké jedlo. Priateľ si dal špagety, pretože chcel najskôr diviaka, ale povedali mu, že to by trvalo vyše pol hodinu, kým to pripravia, tak povedal, že OK, že tak nebudeme čakať pol hodinu, tak si dal nejaké špagety. A ja som si dala jarné rolky, ktoré boli ale výborné, boli to najlepšie jarné rolky, čo som tu mala. Boli aj s mesom, aj s krevetami a naozaj tie sa im podarili. Ja som bola nadšená, bolo tam hrozne veľa koriandra, čo ja milujem. Ale čo som chcela povedať je, že sme si to objednali, čakali sme a v tom prišiel za nami čašník, že či by sme si nechceli dať svoje jedlo v izbe. My sme na ňo pozerali, že OK. A on úplne nás tak ako keby tlačil do toho, že dovezieme vám do izby, donesieme vám tam aj víno, aj jedlo, všetko, môžete ísť do izby. Mali sme z toho pocit, ako keby nás proste chcel vyhodiť z tej reštaurácie, ktorá bola fakt pekná. Priateľ sa smial, že on sa pekne vyobliekal hocičo. Išli sme s výhľadom do reštaurácie vysvietenej lampičkami a oni nás v podstate vyhodili, či to nechceme v izbe. My sme z toho mali taký pocit, že nás do toho trošku tlačia.
Neviem, či si akože myslel, že nám tým uľahodí, že môžete to mať na izbe a bude to romantické s fľašou vína. Možno to myslel v dobrom, že nám takto pomôže, že nám to tam dovezú, ale bolo to naozaj zvláštne. No a potom posledný deň, to je dnes, naraňajkovali sme sa, raňajky sme si doplácali 11 eur na osobu, takže opäť nahnevaný a nebolo tam toho teda bohviečo, hlavne priateľ chcel cereálie a tie tam dali asi tak, že za dve lyžičky a už nebolo. Takže sme sa nasmiali a vyrazili sme na poslednú cestu, čo bolo sem a to trvalo približne hodinu a pol, čiže to bola najkratšia cesta, čo sme absolvovali. Belo. Hello. A dorazili sme do Greentown. Greentown. Iba Greentown. Čo sa týka tankovania, nemusíte sa báť. Pumpy sú každých pár kilometrov, väčšinou tejto značky a vždy je tam dedikovaný zamestnanec, ktorý vám natankuje. Plná nádrž našej motorky vyšla asi 60 000 tongov. Kde sme vlastne začínali? Odovzdali sme motorku úplne v priebehu pol minúty asi, zastavili sme. Napísala som mu na prekladač, že sme prišli vrátiť motorku. On už mal nachystaný v ruke občiansky, vrátil a bolo hotové. Vrátili sme motorku, prišli sme sem, napísali sme znova na prekladač, že sme si prišli vyzdvihnúť batoh, podal nám batoh. A príde po nás van, čo by mala byť nejaká limuzína, taká, kde môžete aj ležať. Myslím, že to je iba pre 9 ľudí alebo tak nejako. Na Messengeri mi teda napísali, že 1.30, že nás vyzdvihnú priamo tu, lebo ja som im písala na Messengeri, že kde sa máme dostaviť, lebo sme to vôbec nevedeli u nich na stránke nájsť, ale malo to najlepšie hodnotenie, čo sa týka prepravy, takže som chcela ísť s nimi. A oni mi odpísali, že nás teda môžu vyzdvihnúť priamo tu v tomto hoteli, že im mám napísať kde. Takže čakáme, ešte máme cca 15 minút. Asi hodinu sme tu čakali, tak sme to nejako naplánovali. Chceli sme tu byť skôr, lebo sme nevedeli, či sa po ceste niečo nestane, či nedostaneme defekt trebárs, alebo či to vrátenie motorky nebude dlhšie, alebo tak. Cesta do Hanoja by potom mala byť približne 4 hodinky, kde si lahnem a budem si oddychovať. Natočím vám, ako bude vyzerať ten van, čiže držte mi palce, aby prišiel. No a posledná vec, teraz vám sem dám prestrih priateľa, ktorého, kým som tu sedela, som mu spravila questionnaire. Spoveď? Nie, nejaký interview. Interview o Vietname. Čo si myslí, ako si myslí a ako sa mu páčilo všeobecne. Takže to vám dám nakoniec. Zatiaľ. Krajina. Vibe. Ľudia. Na jedlo si zvyknem. Páči sa mi, že tí ľudia sú veľmi kľudní, pokojní, nikde sa nenaháňajú, nikde sa nenahalia, nie sú ničoho nervózni, nie sú podráždení, nekričia. Všetko riešia s kľudom, na všetko vedia nájsť riešenie, všetko je možné pre nich, aj napriek tomu, že nemajú ani na sifón a nemajú ani ten sifón. Takže veľmi vďační, veľmi dobrí ľudia, to sa mi veľmi páči, to robí veľkú časť toho zážitku alebo toho pocitu, ale neviem, ešte povedať poslanskú experience. Vedela som, že chceš povedať experience. Krajina je nádherná, takže džungle, kaskadové záhrady, čerasové záhrady, či ak sa to volá, rýžové. Od nebe mi vyhovuje. A toto by som si zvykol. Príjemné žabky, kraťasky. Tie služby. Tieto služby vlastne neexistujú vôbec. Potom, že nikto to nevie po anglicky. Netvrdím, že musia vedieť po anglicky, ale aspoň nejaký taký základ, keď už... Netvrdím, že bežný človek musí vedieť, čak nemajú dôvod, ale keď už má niekto hotel alebo reštauráciu, tak by som čakal, že aspoň pár slov by mali vedieť zbúchať dokopy. Takže to mi aj si najviac vadí. Služby a to, ako je to tu nadstavené. Služby ti vadia viac ako špina? Áno. Keď sa dodáš služby, tak si... Zvykneš na špinu. Tak sa obytuješ niekde, kde tú špinu nevidíš. Ešte mi vadí, že ich látka čistoty interiéru je úplne niekde inde ako Európa. To mi ešte trošku vadí. Že pre nich, keď sa povie, že upratané, sparkling, že úplne že mega, tak to je také, že v Európe by ti povedali, že to nie je moc čisté. Mesto žiadne, mesto vôbec nie sú pekné. Ale čím ďalej od civilizácie, tým je to lepšie vo Vietname. Lebo tým je menej takých tých škaredých budov a škaredého urbanistického života, lebo ktorí tu nemajú ešte nejako zabehnutý, ten je tu dosť taký polepený, zvláštny. Že buď maximálny slam a chudoba, alebo mega gíč. Plne, že mega do očí bijúci gíč. Lebo to si myslia, že tak sa ukazuje, že má niekto peniaze. Ale úplný vidiek, to je pre mňa najlepšia časť Vietnamu. Väčšia prdel sveta je lepšie.
čo ma najviac prekvapilo? Asi to, že tie dopravné predpisy tu proste sú virtuálne. Tu človek nedáva prednosť, alebo nemá nejaký pod seba záchovy, že obzrieť sa, či môže vykročiť na cestu, alebo začať proste odbočovať v strede križovatky bez toho, aby nejak bral ohľad na ostatných. To ma to tak úplne, že wow, že tu nikto nemá pod seba záchovy, nikto nebere nejak extra ohľad na toho druhého. A jedno, či ste motorka alebo kamión, každý si tu proste robí, čo chce. Tak oni väčšina nemajú ani vodičáky. Takže to je pre mňa dosť také, že v Anglicku sa jazdí veľmi slušne, v Taliansku je to trošku taký chaos, ale taký organizovaný chaos. A na Slovensku je to skôr taká agresívna jazda, tam každý je agresívny, každý sa lepí a vyplikuje. Ale tunak nie je tá jazda vôbec agresívna, práve že všetci sú ako keby na nejakých práškoch. Že každý si proste ide ako chce a je to v pohode, nikto sa nezrazí, lebo všetci sú takí uvoľnení, nie sú napätí, že ako to proste vydá. A potom ma ešte prekvapilo, aká je tu špina, bordel, ale to je asi všade v Ázii. Všade plasty, všade odpadky, žiadne recyklovanie, všetko je v troch plastových obaloch zabalené, lebo jeden nestačí. Včera, nie prečo sme mali papierovú slamku prvýkrát v nápoji, to ma veľmi prekvapilo. To ma tak trošku prekvapilo. Ja som myslel, že je trošku taký civilizovanejší v tomto. Takže idete mestom a všade rôzne pachy. Teraz smrdí odpad, potom smrdí fočko, potom smrdí nejaká divná zelenina, potom nejaké ryby, potom zase odpad, potom hnie nejaká kráva. Takže to ma najviac asi zarazilo. Vrátil. A keby mám ísť niekde ešte na motorke, tak určite by som chcel, že lepšiu motorku. A chcel by som ísť sám na motorke. Lebo to som zistil, že vtedy mám lepšiu kontrolu, aj viem rýchlejšie zastať a pohotovejšie reagovať, aj pohotovejšie sa proste manévrovať, lebo keď sú dva na motorke, ešte batožina, tak to je ako, ja neviem, to je proste ako keď dole kopcom pustíte bowlingovú gulu. Veľmi ťažko sa s tým nejako manévruje, bezpečne jazdí. Alebo potom auto, ale aj to auto podľa mňa tu šoferovať je čistá psychiatria, lebo tu opäť každý si ide ako chce a ani ten moped nebere ohľad na to auto, čiže keď tu niekto sundá autom opäť, to neviem, či by som chcel mať na triku. Tak, no a ešte by som sa asi dával veľký pozor na ubytovanie. Lebo štandard ubytovania je tu tiež úplne iný ako v Európe. Trojhviezdičkový hotel napríklad v Európe, tak akože dobre, v pohode, že vie, čo má čakať. OK, tu keď má človek 5-hviezdičkový hotel, tak stále to negarantuje to, že tá izba bude čistá, že sa tam naje a že to proste splní očakávanie. Určite by som si s väčšou opatrnosťou vyberal ubytovania na Bookingu, na Agode alebo na Airbnb. Lebo aj tie recenzie, aj keď môžu byť mega pozitívne, tak sa nám stalo, že proste to ubytko nebolo. A nie zďaleka dobre. Teším sa domov. Bude to opäť kultúrny šok. Zima, aj taký šok. Že sa vráti taký ten konzumný život, kapitalizmus. A zároveň tie udurdené slovanské ksichty, že každý všetko závidí. Nejaký kapr. Rybičky tu špliechajú. Každý všetko závidí a každý je tam nejaký taký neochotný. Ale takí proste sme Slováci. To malo byť pozitívne, že sa tešíš domov. Že sa tešíš na... Čo sa tešíš? Na posteľ. Teším sa na svoj posteľ. A na chlpáčov? Na dietyho? No. Na toho sa teším najviac. A na kimiky. A neteším sa do roboty. Idem. Tak, ja tak nemerám, lebo ja som začal aj tu. Idem pozrieť, teda ukázať rybičky. Dorazili sme do Hanoja a tu máme buknutý taký apartmánik ako doma. Tu máme mini kuchynku, by sme si mohli variť, je tu aj pračka, stôl, gaučík s telkou a tu je spálňa, pekný koberec, taký asymetrický. Tu je druhý stôl, tu je šatník, otvorené dvere, lebo sa vybalujeme.
A tu je kúpeľňa a chodí sa do kruhu. Sprcha, záchod, vždycky cez sklo z nejakého dôvodu a vaňa. A takto prejdeš do kruhu. A tu budeme až do konca. Objednali sme si tri veci, že to necháme na čašníka. Doniesol nejaké kura, nejakú typickú zeleninu s cesnakom a nejaké rezance s bífom a s novatou zeleninou. Dva druhy nejakých omáčok, niečo štiplavé a toto bude asi tiež štiplavé, ale červené. A toto sú arašidy, ktoré sú čerstvé. To som nikdy v živote nemala. A pivo samozrejme čapované. Môžeš testovať. Rýchly nákup z potravín. Prací prášok, pretože chceme si dať oprať veci a máme tu teraz konečne pračku. Ja som si zobrala nejaký jogurt, ale vôbec neviem, čo to tu je dole za príchuť. Nedovtípila som sa to na obrázku. Uvidím. Priateľ si zobral kinder vajcia, ktoré sme už mali. Vnútri je úplná blbosť, ale sú tam lentilky a vraj kvôli tomu. Pepero som si vzala s mandlami a tuto on si zobral Oreo, nejaké tyčinky a nejaké mini Oreo Bites. Dobrá reklama. Potom som si vzala Milo, čokoládu klasickú, pretože ju chcem skúsiť. Keďže Milo je tu taká najbežnejšia značka na všetko možné. Rovno som si vzala od Milo tento proteínový nápoj. To chutí ako naše kakao. Potom sú tu dva nejaké radlery, alebo čo to je? Melónový a cheeky plum. Teda slivka? Chcel sa dať hruška. Potom nejaké nápoje si priateľ vzal. Toto je, neviem, asi iba ovesný. Banán a toto je nejaké ovocie, ktoré neviem identifikovať. Vyzerá to ako hrozno. Toto to mám ja rada, takže to som si vzala, keby prišla kríza. A toto som chcela už dlho vyskúšať. Už som si to tu raz kúpila, ale zistila som, že to sa robí v mikrovlnke a nie zaliatím horúcou vodou. Takže som to nemohla spraviť a musela som to na tom hoteli nechať. A toto je teda druhý pokus a tu už mám mikrovlnku. Takže to konečne skúsim. Sú to takéto ryžové, nejaké, vyzerá to ako naše ňoky alebo šulance. Príchuť znova, neviem, mali rôzne, ale jediná táto hnedá bola takto po jednom, ostatné mali teraz nejakú promo, že boli balené po tri. Dva nanuky, frajerovi som vzala toto, nejaký mliečný čaj, Lipton, a ja som si vzala znova túto rybu, ktorá mi minule chutila, a tu je vrstva mače, vrstva červených fazulí a potom je tu taká tá oplatka. A ja som si vzala ešte nejaké ovocie, keďže toho doma nemám dosť a u nás je hrozne drahé, takéto klasické mango sa asi ani u nás zohnať nedá, toto žlté. Toto sú pomaranče, ktoré sú tu zelené a sú úplne sladké a pitaja, tá je u nás hrozne drahá a tu stojí asi do 1 eura. A to je všetko, celý nákup stál 15 eur. Čo je